Dňa 21. februára 2009 sa v priestoroch Tarata Svetová Unie uskutočnil prvý slovenský bál pre všetkých Slovákov žijúcich v Írsku. Poďme sa teda pozrieť na to, ako sa Slováci v Dubline zabávali. Prichádzajúci hostia boli vítaní tak, ako sa patrí, chlebom a soľou. Vítala ich hlavná organizátorka programu Silvia Kruková spolu s tanečníkom folklórneho súboru Ostroha Dominikom. Vítajte na prvom slovenskom plese v Írsku v Dubline. Sme veľmi radi, že sa nás tu zišlo toľké množstvo. V programe sa predstavil folklórny súbor Ostroha s tanečnou a speváckou zložkou. Pestrením programu bolo aj vystúpenie Štefana Tóta, ktorý je profesionálny tanečník v írskych tancoch. Moderátorom večera bol folklórista Andrej Záhorec. Andrej, ty si bol moderátorom celého programu. Povedz nám, ako sa ti moderovalo? Tak úvodom to bolo veľmi ťažké, lebo ako moderujem slovenské zábavy, ale toto je niečo oficiálne, niečo také veľkolepé, čiže určite ľudia mohli si všimnúť výpadky mojho hlasu z úvodu, ale už keď sa to zábava tak uvoľnila tá atmosféra, tak už to bolo také prírodzené, možno sa vtipky, horiky a komunikoval som dobre cez to. Tešíš sa už na ďalší ročník? Druhý? No, ak sa to všetko vydarí ako tento rok, tak určite áno, ale musí nás byť trošku viacej. Teraz sme boli len dosť vydať traja a je to strašne veľa toho. Prítomných sme sa opýtali, ako sa zabávajú a čo sa im na programe páčilo najviac. Tak ako, myslím si, že všetci tu na tomto plese sa bavia fakt akože úžasne. Ja si myslím, že je to skvelá akcia. Sa bavíš ty? No, celkom v pohode, vzhľadom na to, že som vyhral 3 ceny, tak čo môžem na povedať. Ale nie, ako nejde o tie ceny, že som vyhral, ale inakšie ako nie je to fakt v pohode. Náhodou je to perfektní. Na to, že je taková krize a všechno, tak jsem úplně spokojený na to, že kluci, moji přátelé, zvládli udělat takový mejdan, ako je dneska. Čo sa vám páčilo najviac na programe? Tak ako ja osobne teda, ja mám strašne rada folklór, takže pre mňa ako ten folklór vážne znamená to. Ale dajme tomu, že tam boli aj na slovenskom plese, že boli aj tie írske tance. Bolo tam aj niečo z tej krajiny, kde vlastne sme. Ako hodnotíš úspešnosť celého plesu? Ako sa ľudia zabávajú? Zabávajú sa veľmi dobre, ja si myslím, ja som veľmi spokojná s účasťou, lebo bol veľký dopyt po lístkoch, tak my sme najskôr pôvodne chceli na 200 ľudí, ale my sa bali, že by sa to nemuselo vyprediť, tak sme to znížili na 130. Silvia, organizácia bola určite náročná. Čo bolo najnáročnejšie pri zorganizovaní takej akcie, ako je ples? Problém bol zohnať miestnosť v prvom rade, lebo bol problém zohnať miestnosť pre 120-130 ľudí. Všade mali miestnosť pre 90, takže to bol dosť veľký problém. Chceli sme to dávať do centra, že by to bolo bližšie pre všetkých ľudí, ale nepodarilo sa, lebo táto miestnosť bola asi jediná vyhovujúca a problém bol nájsť cenovo nejaké relatívne podmienky pre Slovákov. Želal by si niečo do toho dal ďalšieho ročníka plesového? Aby nás bolo viacej, aby tie možnosti boli také, že tých ľudí príde viac a viac, pretože teraz strašne veľa ľudí chcelo, ale kapacita miestnosti nám to neumožnila. To bolo na tomto smutné, ale verím, že do budúceho roku máme na to jeden rok, že nájdeme niečo väčšie, kde dáme viac ľudí. Ďakujem. Ďakujem.